Čiže čau, zdravím tvoj pomočka Iska, zachajte mi odberalek a dneska budeme hrať moju obľúbenú hru na Robloxe, čo dostal obrovský update, je to MX World, čo najviac hrávam. A potom ešte aj to Beer Chic Drift 2. A dnes si zahráme tento, lebo tu je big update, čiže obrovský update je tu. Čiže je to parada za mňa. Sú tam pridali aj nové štvorkolky, nie štvorkolky, ale krosky a mapy nové pridali, čo je akože veľmi dobré za mňa. No ja som si kúpil túto elektrickú a túto máme hneď že maps, tu máme hneď The Park, Skate Park a Desert Kind. Ja hrám toto, lebo to je najlepšie. Na tejto, na tomto elektru sa najlepšie dáva na toto, lebo proste chápete, takto, to je paradička. Teraz sa jazdí na tom motocross, musím toto nie, ale napríklad keď idete, lebo tam na tom dezerte, tuto, tak tam je extrémne dobrý motocross, že také skákajúce a vlnky a zátačky a takéto, tak na toto sa najlepšie, vždycky som vyhral. Potom tu máme, čo tu máme? Tu som aj štvorkolku. Máme tu KTM-ku 125 a taký menšiu, to celková taká veľká. Ale to je to tiež toto dobré velice. Tiež je to dobré na cross, ale ja s tým jazdím tak pompanu ma baví. Tam by sa nevyťahlo. A dobre sa s týmto ide počítať. A ešte tu pridali jednu dobrú vec, že vy si tie motorky môžete kúpiť, lebo ja som to začal hrať, keď tuto bola kde. Tuto nebola kde takýchto úsekoch, tuto to bolo presne, že tu ste mali štvorkolky, tuto štvorkolky, motorky a elektrické bicykle, hej. Neboli tieto bajky. A potom tuto boli farby, helmy a takéto veci. Čiže to nebolo až tak spravené, čiže to sa mi extrém páči, že si dáva na zadnom. Za závody si zarábate. Tuto to je, podľa mňa, tu sú náhodávody, tu ani nejasne. Proste jediné, keď sa chcete zabaviť, tak proste zažite túto rampu. Na to aj teraz pôjdeme, ukážem. To je podľa mňa teraz najviac rastúca hra, lebo mala najskôr update úplne taký, že túto veci a môžete si helmy a túto dáte custom, hej, rider. Vyberete si čo chcete, typ, číslo, skin, či ste čierny alebo biely a farby, tričiek a máte potom aj takéto, že dáte si mikiny alebo takéto proste aj krátia sa a je to fakt dobré. A potom tu máte customize, to normálne máte napísané rap, dáte si to bol za mňa. Potom tuto si môžete dať na supermoto, čo si dáva lepšie na toto. Potom máte, keď chcete, tak za veľa eur, neviem, kto by to akože kupoval, ale viete. Tuto máte upgrade, čo ja mám každú motorku upgrade, tu na máte proste, to je proste raketa. Žijeme na tejto mape. Táto podľa mňa mapa je najlepšia. No, nás to nevypadí. Tuto som raz vyšiel, Raz takýto bubonky narazíte. Teraz, keď som si videl na túto bubonky. To je veľmi veď mať takto viazde aj a teraz
nejako? Mňa keby ožila. No nie, že ožila, vidíš ten motocross, čo som vyprával. Najlepší bike proste. Ja to rád hrám. Toto, ja to úžas, a keď viete, tak potom tam môžeš tak a otočiť sa dá. Bum a bum. Ja vám ukážem jedno miesto, kde najradšej chodím. Hej. Moje najobľúbenejšie. Máme tam našu nohy. Tu sa nikdy niekam. To budú skokánske mosty. Lebo ty ideš síce tam, ale nejdeš. Tuto je najlepšie, keď idete testovať svoju motorku, tak najradšej tuto chodím, lebo tuto proste, takto si nájdete, nie? A po tej takto a vidíte sem hore a tuto potom môžete ísť stadiaľ, to ja vám to teraz aj ukážem. To je proste najlepšie tuto, tomuto. Chodíte, nie? Tak, nádherné. Skočíte sem dole. Zacúvate si. Ja rád hrám aj s týmto first person, ale niekedy to je také. Keď idete na takéto, takto nie, proste, ale najlepšie sa vychádza, že napríklad nevie, kamo, stalo sa mi raz taká vec, že som išiel normálne takto, nešiel som vo first person, ale v tretej osobe a išiel som takto hore a nevedel som to prejsť. Dal som si toto, išiel som. A lepšie to vy máte potom, chápete, že keď to máte tak a neviete ani koľka bije, chápete. Čiže je to nejaká výhoda, hej. Tu je potom bariéra, z toho sa nemusíte starať. To vždycky je na kraju vždycky. Ona to vždycky vyhodí a vždycky dáte šup. Vidíte? Šup. Šup. A ide sem dole. Stadiaľ to môžete ísť sem. Tu sa velice dobre jazdí, kámo. Proste maličky. Tak sa vám nič nestane. Proste toto je banger za mňa. No a tuto sme sa dostali k tatej, že také troška závislosti, lebo tuto to nemôžem len tak prejsť, tak vybavené. A tuto potom len môžete ísť maximálne takto dole a potom ešte dobrá je toto, tento tu výjazd. Idete takto, sem. Počkej, toto nejde. To som chcel tiež, lebo som skúšal, tak som vyskúšal, že keď poviem takto, takže či ma to neostrelí, ale ostrelíš. To je takto, sem. Ideme takto, tak, hore. Vidíte, ne? Zacúvate si. Ale to... Aj... Teraz som... Kámo... No nič. Ideme ešte raz. Skúšame to spraviť. Alebo dáme si kámo sprint. Lebo to je zdarma, toto peniaze 600, tak to je vynikajúce. Takže... Oštartoval, ale bez tu má troška také pouchy svoje. To bolo.
A few moments later. Viete, on má ten slabý šúr. Nemá ten istý. Ale... No teraz spravil presnú chybu, čo som narobil. Tak teraz som pribrzdil a spravil som tu, že keď idete a pribrzdíte si, tak padne. A 6 mám tam si. Ako facka. A ešte k tomuto, keď idete, tak vás poprvé strašne vás švíka, to je niečo neskutočné. Idete, nie? A neviete výjsť ani toto. No nic. Na budúce sme... neviem, možno by som mal mať to. To je proste best. A toto je tiež akože tiež dobrá vec, to je tiež nejaký Spero MX. Co toto? Ale penálne nemám to. Tak, za mňa toto sú best, čo mám ja, proste kúpiť si toto bicykle, to vám nezarobí, ale prečo nie, pre srandu. Beatbike si určite kúpte a možno aj toto sa vám oplatí na nejakých 12 000 dostavu. Neviem, keď tak si kúknite, volá sa to MX World a napíšete, máme MX neviem, či by som chcel. To je za mňa hovnocúc. Táto sa nedá niečo. Takto, tak. Stále to už nič. Dobre, tak ja som... Pre toto video bude... Toto bolo všetko pre toto video. Ukázali sme date veľký, čo sa stal.